Vážení diváci, veľmi pekne vás vítame znova pri našom Mama podcaste, ktorý môžete potom sledovať na našich sociálnych sieťach, či už na Facebooku, Instagrame, TikToku aj YouTube. Takže veľmi pekne vám ďakujeme za priazeň. Samozrejme, popoľahľame sa s niektorými ešte dielmi, ktoré ešte nevyšli von. Ale dneska by som vás chcel predstaviť nášho ďalšieho hostia, ktorý, myslím si, že niektorí budú veľmi prekvapení, ale ešte predtým by som chcel poďakovať veľmi pekne nášmu hlavnému partnerovi, ktorým je Katsudo Power of Punch. Samozrejme, vidíte tu slovenský z MMA, Mama Ligu a samozrejme ešte ďakujeme aj spoločnosti Zebra Slovensko za pitný režim. Takže ideme na to. Veľmi pekne ďakujem za dnešné za to, že si dneska prišiel a vítam u nás Maťa Minára, čo je head coach. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie v prvom rade, čaute. Ahojte, ahoj, sorry, názov gymu je vlastne MMA BJJ Nitra, o ktorom nám vlastne bude aj Maťo rozprávať a vlastne o nejakým spôsobom aj o jeho začiatkoch, ale najprv by som začal vlastne tým, o čo sme sa vlastne aj chceli rozprávať, že ako si ty pričuchol vlastne nejak bojovým športom celkovo, kedy prišiel vlastne taký nejaký ten zlom, že a teraz to chcem ozaj robiť a chcem to už robiť tak, že sa tomu chcem aj nejakým spôsobom venovať. Takže páči sa, je to tvoje. Tak čau ešte raz, ja sa volám Martin Minár, som hlavný tréner, ako Marek povedal, v klube MMA BJJ Nitra. A čo sa týka otázky, tak prvýkrát taký prvý môj kontakt s bojovými športami bol v 14-15 rokoch, potom ako som prestal hrávať hokej, som začal chodiť na tréningy v Nitre k Františkovi Vančovi. A tam som trénoval, neviem, možno rok, možno dva približne. Potom som z Nitry odišiel na strednú školu, chodil som na strednú školu v Šali. Tam som chodil na tréningy boxu, ale to bolo také, že dvakrát za týždeň, raz za týždeň, také neurčité, nejaká posilka do toho a tak. Potom na dlhú dobu nič, až vlastne tak serióznejšie som sa tomu začal venovať vďaka Miškovi Soboličovi, môjmu kamošovi a vlastne aj môjmu trénerovi prvému v jiu-jitsu, brazilskému jiu-jitsu, ktorý sa tomu venoval vtedy nejakých pár rokov a vlastne popri ňom som začal znova trénovať v roku 2010 a tak postupne to prerastlo k takej neviem, láske, vášni možno k tomu športu a asi tak. Jasné. Ešte, ja som sa spýtal, ja už ani neviem, že kde sme sa vlastne prvýkrát spoznali, voľa, keď si ešte robil, alebo možno, že ťa budeš aj robiť, ale ja si ťa pamätám hlavne ešte z Fight of Gladiators, ktorý bolo vlastne jedno také, medzi prvými, ktorý tu bolo, kde už vlastne boli také perfektné zápasy, ja som tam tiež rád chodil. Povedz to, k tomu niečo a potom skús povedať nejakú tú genézu, čo sa týka napríklad toho klubu, vieš, toho tvojho klubu, ktorý vlastne, aby som to aj povedal, tento podcast je aj o tom, aby sme spropagovali bojové športy, ale aj tie príslušné kluby, ktoré sa nachádzajú v jednotlivých mestách Slovenska. Takže skús nejakým spôsobom tomu divákovi povedať, že ako to ty vidíš. Divákovi. Čo sa týka Fight of Gladiators, tak stále neviem, že kde sa mám pozerať, ale radšej na teba, som potom menej nervózny z toho. Jasne. Čo sa týka Fight of Gladiators, bolo to podujatie vlastne áno, jedno z prvých na Slovensku, kde sme robili vyslovene len MMA zápasy. Potom tam boli nejaké boxerské zápasy občas vsunuté v tých ďalších nie som si istý, nechcem teraz hovoriť úplne, čo si úplne nie som istý, ale čo bolo dôležité, že bolo to jedno z prvých podujatí spolu s PCF-kom, Davidovým Kedžuchovým na Slovensku, ktoré boli v Klietke. Vlastne predtým bývali MMA zápasy nejaké, ale bolo to, že v ringu a teda bol, ja neviem, K1-kový večer, boxerský večer a tam bol nejaký 1-2 MMA zápasy vsunuté. A vlastne prvé bolo PCF-ko, nejaké 2-3 mesiace na to sme mali ten gala večer my. David si to robil tam niekde na východe, Levoča, Spiska a tak ďalej, veď kto to sledoval, alebo kto to sleduje, tak ten vie. A my sme robili vlastne Nitru každý rok a postupne po nejakých 3-4 rokoch sme začali robiť aj tú akciu v spolupráci s Edom Gerekom v Trnave. Tam sa to volalo Night of Champions vtedy. Poslednú akciu sme zatiaľ robili v roku 2000, teraz je 24, myslím, že 22 alebo 23, nie som si úplne istý. Taký zimný termín nejaký decembrový a čo sa týka budúcnosti, tak to je takisto stále otvorené. Teraz som trošku viacej akoby sa sústredím na tú trenerskú prácu. Baví ma to, náplňa ma to. Nie, že by som nechcel tu v Nitre robiť tú akciu, ale
Je tam viacej akcií, aj ty teraz máš tú svoju, ten Titan Fight Night, ktorý tiež chceme odprezentovať dnes, kde budú naši chalani zapasiť. Je fakt veľa tých akcií, je kde zapasiť. Čiže náš taký primárny cieľ vtedy bol odprezentovať tú prácu. A vtedy ešte nebolo akoby toľko tých možností na to, tak sme to chceli dostať do Nitry. Chceli sme, aby prakticky celá tá štartovka bývala vytvorená z našich zápasníkov. Ešte vtedy s Myškom Soboličom, ja by som si teda niečo nepripisoval, čo mi nepatrí akoby úplne len samému. Takže to bol hlavný cieľ vtedy vlastne tej akcie. A teraz si myslím, že už nejako by nestratila význam, ale možno proste tí chalani sú roztrúsení, že dva zápasy máme tam, tri zápasy máme tam. Je tá liga, ktorú robíš každý mesiac. Bola liga na východe, kde sme chodievali. Bola česká liga, kde sme chodievali. Čiže je dosť tých príležitostí zápasiť a úplne tento akoby cieľ, ktorý mala tá akcia pôvodne, tak akoby sa trošku vytratil. Takže to je čo sa týka toho Fight of Gladiators. Skús mi povedať teraz tú genézu ohľadom gymu, vieš, čo si vlastne, ako si sa vlastne teraz dopracoval k tomu názvu vlastne. Jasne. MMA BJJ Nitra. Jasne. Tak celá genéza, prakticky ten začiatok bol mimo mňa, pretože prvý začiatok, povedzme, je, že kedy Miško Sobolič si zakladal telocvičňu, trénoval sa jiu-jitsu, ja som k tomu proste vďaka nemu vtedy pričuchol, potom postupne rokmi začal som viesť detské tréningy, postupne som začal viesť jiu-jitsu tréningy a vlastne získali sme také akoby rovnocenné partnerstvo, ja neviem, priebehu 7-8 rokov, čo sa týka tej telocvične. A následne Mišo začal trénovať viacej v tej Trnave, ja som sa viacej venoval tomu, tej robote v tej Nitre. A takým spôsobom nejakým sa to akoby, jak by som povedal, zastabilizovalo. A čo sa týka nového názvu, respektíve čo sa týka názvu MMA BJJ Nitra, predtým ten názov, ktorý bol odvodený vlastne od toho nášho materského klubu v jiu-jitsu, to znamená Klub de Jiu-Jitsu Pitbull, ešte predtým Gracie Barra Pitbull. Neviem, či rozprávam moc rýchlo. Nie, to bolo ešte to okrúhle logo. Áno, to logo stále používam, čo sa týka jiu-jitsu, to logo stále používam. Predtým ešte bolo Gracie Barra, to bolo také G-čko a tam vlastne to Gracie Barra Pitbull. Tak, tam vlastne to Gracie Barra potom niektorí z tých Gracieov to si zaregistrovali ako ochrannú známku. Čiže to Gracie Barra Pitbull sa viac nemohlo používať, čiže sme začali používať to Club de Jiu-Jitsu Pitbull a už to bolo z môjho pohľadu, keď ja som vlastne akoby začal trošku riešiť aj marketingovo, zase nechcem to akože tak nejako pomenovávať, ale trošku áno, tú telocvičňu aj tým smerom, že teda dotiahnuť čo najviac ľudí, naozaj takú širokú verejnosť, tak som to chcel trošku tak približiť tým ľuďom, hej, lebo vidí to niekto, že Klub de Jiu-Jitsu, čo to je, hej, okej. Okay, tí, čo tomu rozumejú, vedia, áno, je to nejaké jiu-jitsu, je to teraz tí ostatní, alebo teda tí, čo sú blízko tej tematike, vedeli, že trénujeme aj MMA, ale keď som to chcel dostať trošku medzi takú širšiu verejnosť, tak jednoducho, tak som si nad tým nejak rozmýšľal doma a som sa rozhodol, že to nejak utnem, stopnem. Proste zmením akoby celé tie farby toho klubu a tak ďalej, zmením ten názov a bude to tým ľuďom trošku také zrozumiteľnejšie. Áno, že niekto povie, že aha, ja chcem trénovať MMA, dám si MMA a vidím, že tu sa trénuje MMA, chcem trénovať jiu-jitsu, vidím, že tu sa trénuje jiu-jitsu. Ej, že aby to bolo také naozaj, že ľahko dohľadateľné, zrozumiteľné, ľahko komunikovateľné aj teda smerom od nás, smerom k tej také laickejšej verejnosti. Nie len k tým, ktorí sa pohybujú v tých kruhoch, ale k takým, ktorí teda prídu, lebo vždy chceme rozširovať, nie? Že proste tie kruhy tých ľudí, ktorí trénujú a postupne sa k tomu dostanú, tak aby vlastne boli členmi tej rodiny, alebo jak by som to povedal. Určite. Sranda je, že keď som to mal naposledy nejakých tých hostí, tak niekedy to bolo tak, že som musel to ťahať a mám pocit, že toto mám ako one man show. Nahodím a ideš jak píle. Vieš čo ja viem. No. Snažím sa. A je, dobre, super. To je. Chcem sa ťa spýtať ešte. Niekedy už zabudnem, že čo si sa pýtal na konci. To nevadí, to, ale z toho vyplynú ďalšie veci. Vieš. Sa máme nejakú tú hodinku, musím ísť aj ja preč a ty na tréning, pravda? Ja sa ťa chcel spýtať, že vo svojej podstate v tejto chvíli tam máš naozaj že, dosť tých mladých chalanov, ktorí naozaj že sa dostali vlastne kvázi z ničoho, už teraz niekam. To znamená, dostali sa z bodu A do bodu, ja neviem, už pomaly K, hej, kým dostanú sa samozrejme do toho profi, takého vyššieho levelu.
Ale videl som zhodou okolností, napríklad Dunk sa mi objavil. Taká historka, vlastne sa mi zdá, že ty si to teraz aj zdieľal. Asi spred 3 rokov vlastne len, on trénuje len 3 roky. Nie, alebo trošku 4, viacej, trošku, no, nejakých 4,5-5 rokov povedzme. No dobre, ale vo svojej podstate asi tak naplno, úplne že naplno. Hej, no a ešte tam som videl, že vlastne ešte chodil na Mama Ligu, ešte v tých začiatkoch, ešte mal takú čiernu hrivu, hej, takže, ale kde sa už dostal vlastne za tú dobu, je obdivuhodné, nehovoriac o tých chalanoch, ktorí sú vlastne aj popri k tomu, čo vlastne pričuchli a teraz vlastne, ty mi povedz, že akým spôsobom preonačíš, alebo akým spôsobom presvedčíš, alebo akým spôsobom tí chalani na to prídu, že chcú byť bojovníci a že čo potom, lebo niekedy to tak býva, že začnem a skončím, lebo vyššie ciele, alebo zrazu ho to tak nadchne, že už pokračuje a či je to tá grupa tých chalanov, alebo akým spôsobom to ty robíš, lebo však vieme, že si dosť prísny tréner, či? Vieš čo, prísny. Snažím sa, takto, v prvom rade, tak to by som chcel povedať, nechcem sa chváliť alebo niečo, ale prečo nie, proste, aj sa pochválim kľudne. V prvom rade, ja trénujem a trénujem s nimi. Proste, ja to, čo robia oni, tak to robím aj ja. Či to je silovka, či to je kondícia, to, čo všetci nenávidia, proste airbike, či sú to proste všetky veci, či je to drill, či je to sparring, všetko. Nehovorím, že každý tréning, nehovorím, že 10-krát do týždňa alebo 14-krát do týždňa, ak niektorí proste chalani, čo sú naozaj v tej top príprave, ale všetky tie veci som si určite odrobil, všetky tie veci som si prešiel s nimi a myslím si, že aj to trošku na to vplýva, že vidia, že teda nie je to také, že tam to nejako mudrujem, rozkazujem a tak, ale že teda vidia, že ich sa snažím viesť v prvom rade. V druhom rade snažím sa ísť aj príkladom, nielen teda, čo sa týka toho tréningu, ale čo sa týka toho ostatného, hej, vždy im prizvukujem, čo je dôležité, čo je menej dôležité, teda, že pre nich je dôležitá škola, alebo to je ich práca, pre nich je dôležitá rodina, to, čo teda povedia mamina s otcinom, aby boli spokojní. A akoby na treťom mieste by mal byť pre nich ten šport. Niekedy to tak je, niekedy to tak nie je. To je čo sa týka takého prirodzeného nejakého príkladu odo mňa. Druhá vec, určite ten kolektív na to vplýva 100%. Už v tejto chvíli tam máme vytvorený, čo je super, proste kolektív tých chalanov, povedzme, že 15 takých ľudí, ktorí sú zápasy, ktorí zápasia, ktorí chodia na tie súťaže, na tie ligy. Pardon. Ktorí chodia na tie súťaže, na tie ligy a určite to vťahne toho nového, keď niekto príde teda, aj keď teda úplne nejaký nováčik, tak netrenuje hneď s takými skúsenejšími chalanmi, ale už tá atmosféra celkovo v tom klube je taká, si myslím, taká súťažná, súťaživá. To je asi druhý faktor. Tretí faktor je trošku také, zase teda hovoril som o tom, hej, že teda príklad, druhé tá atmosféra a tretí trošku ten vplyv taký osobný, akoby smerom odo mňa k ním. Že teda ku každému sa snažím mať nejaký osobný prístup, hej, v rámci možností samozrejme. Ja teraz mám povedzme nejakých 60-70 členov, čo chodia mesačne pravidelne trénovať. Hej, čiže ešte raz opakujem, v rámci možnosti osobný prístup, lebo aj ja sa neviem rozkrájať. Mám aj svoje veci, proste, ktoré aj mám rodinu, mám proste nejaké aktivity, áno, nejaké aktivity okolo toho. A v rámci možnosti sa snažím mať osobný prístup ku každému jednému. A ja si myslím, že tí ľudia to cítia, že teda sú dôležití, lebo každý jeden z nich je pre mňa dôležitý. Či to je zápasník, proste, ktorý chce súťažiť, či to je nejaký hobík, či to je človek, ktorý príde tam, že chce schudnúť, či to je každý jeden rovnako. Okay? Možno, že ja to takto poviem, možno, že oni to tak nevnímajú koniec koncov, lebo samozrejme niekto vyžaduje nejakú väčšiu pozornosť, niekto zase trošku menšiu je tak akoby v úzadí a potom postupne sa sám presadí akoby do tej pozornosti alebo teda do toho takého niečoho, čo ja tam potrebujem vidieť ako tréner. Čiže z môjho pohľadu toto sú také tri asi hlavné veci, že ako udržať alebo teda ako motivovať toho cvičenca, toho chalana, toho mladého chalana, ktorý aby prišiel proste na ten tréning, aby športoval. Lebo ešte chcem k tomu povedať, že proste to je akože pre každého, kto by chcel prísť na tréning, hej, že, alebo kto by chcel prísť na tréning s tým, že by chcel zápasiť v budúcnosti. Tak. Lebo tak sú dve možnosti, hej, že prídeš na tréning a chceš byť nejaký hobby, športovec, chceš sa dostať do formy, čo je úplne super proste, to je úplná bomba, že má niekto takúto ambíciu, chce sa dostať do formy, chce sa lepšie cítiť, chce byť v nejakej normálnej spoločnosti, zdravej, kde sa nepije alkohol, kde sa neberú drogy, kde sa neviem, čo je ešte také, že čo sa nerobí.
alebo čo sa robí, čo sa nerobí inde. No však vo svojej podstate. Proste, kde sa snažíš žiť nejak zdravo, kde sa snažíš zdravo stravovať, kde proste nie ješ od rána do večera čipsy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to sú takisto dôležité veci podľa mňa. A potom je ten druhý človek, ktorý príde a chce byť naozaj tým zápasníkom. Hej? A to chcem povedať, že keď si tento, alebo že teda máš predstavu, že by si chcel byť tým zápasníkom, tak treba si to uvedomiť, že to je proste strašná drina. Že to je proste úplne musíš byť úplný psychopat. Hej, že to musíš byť blázon proste. Disciplinovaný. Trénovať ráno, trénovať po obede, trénovať večer dva, niekedy trikrát, proste to je... Niekedy, fakt nie je to pre každého. Niekedy do toho nejakým spôsobom vstúpim, lebo chcem sa spýtať to, čo si vlastne tu aj načrtol, že vlastne prichádzajú tí chalani, hej, niekedy prídu tí vlastne tí noví. Samozrejme, dajme tomu, že už sú to spolužiaci, alebo bývalí spolužiaci, alebo niečo podobné a ho to nadchlo, chce byť aj on, akože, lebo už má napríklad v tých chalanoch je ako vzor, tak dáme tomu príde 15-14 ročný chalan, hej, po roku už bada, že alebo po pol roku niekedy aj, niekedy po roku a polož, že OK, môže ísť na zápas, alebo jednoducho na to má. A teraz nastáva ten druhý problém, že čo tá mamina ocino, vieš, vo svojej podstate niekedy jeden ho podporuje, druhý, že to tak nerob, lebo bla bla bla. Hej, lebo to je niekedy dosť ťažké. Neviem, určite si zažil, že si to musel tomu rodičovi nejakým spôsobom vysvetľovať, ale lebo som to sám zažil, že som musel ako keby vypýtať tých zápasníkov, ale nakoniec dokonca tí rodičia sa stanú až fanatici niekedy, potom treba ich potom zasa aj na strane druhej držať. Ale zasa akým spôsobom ty presviečaš, alebo ako, ani nie, že presviečaš, ako to vysvetľuješ ty tomu rodičovi. Lebo to je dosť dôležité. Áno, niekedy to tak je proste, že príde chalan, alebo volá chalan sám, príde alebo zavolá. Niekedy to býva tak, že príde s rodičom, niekedy volá rodič vopred. Záleží od toho, jak v tej rodine fungujú, akú majú nejakú mieru dôvery medzi sebou. Zas nechcem ani súdiť, ani hodnotiť, že niečo je dobré, niečo je lepšie, niečo je horšie. To si musí každý vedieť zhodnotiť, každý pozná to svoje dieťa, či ho nechám ísť same, či prídem s ním. A vždy hovorím, keď je nejaký takýto problém, dajte moje číslo, poviem chalanovi alebo babe, dajte moje číslo mamine, ocinovi, nech mi zavolajú, spýtajte sa, príďte sa pozrieť, ja im vysvetlím, odpoviem na otázky. Naozaj treba byť trpezlivý, lebo ako rodič to viem pochopiť. V minulosti som to, nie že tomu nerozumel, rozumel som tomu, ale nie celkom dobre som sa vedel vžiť do tej situácie. Teraz sa viem do tej situácie veľmi dobre vžiť. Jednoducho sú to vaše deti, odchovali ste ich, robili ste všetko preto, aby boli zdravé, aby boli v poriadku, aby sa im nič nestalo a tak ďalej a tak ďalej. Preto hovorím, treba prísť, sadnúť si, pozrieť si jeden tréning, dva tréningy, 5 tréningov, 8 tréningov, kľudne, prečo nie? Ja hovorím, dôveruj, ale preveruj, treba dôverovať tým deťom, ale zároveň treba si preveriť, kde si, na akom si mieste, s kým sa tam stretávaš, veď to je... To je ich právo, predsa jasné. Veď môžu povedať, áno, idem trénovať, prídu trénovať, aj nemusí to byť chyba tých chalanov. Vieš, prídu trénovať do nejakého prostredia, ja teraz nechcem nikoho menovať, ani neviem, nepoznám takú telocvičňu, ale môže niečo také existovať, že prídeš tam a bude tam nezdravé prostredie, budú ho tam nabádať na veci, ktoré by nemal v tom veku robiť a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, ja neviem, môžu to byť, milión vecí to môže byť, okej? Okay? A to znamená, treba prísť, porozprávať sa o tom, môžeme proste viesť dialog, môže tam byť ten človek na tom tréningu, môže vidieť, ako to funguje, vôbec nemám s tým absolútne žiadny problém. A najčastejšie sa mi, áno, stalo sa mi, že, ja neviem, mama, otec nechceli pustiť na súťaž, ale ešte sa mi nestalo, že keď by som s niekým sa porozprával, vytelefonoval, po prípade, že by sme sa osobne stretli, že by povedali, že viete čo, nie, v žiadnom prípade, alebo neviem čo, vždy boli za, vždy boli v pohode, vždy boli OK a hovoríš nakoniec, jak si ty povedal, že stanú sa fanúšikmi. To je podľa mňa, keď už má niekto záujem, akože keď rodič má záujem o to dieťa, tak jak napríklad teraz je vidieť, že má, lebo sa pýta, že kde chce ísť a tak ďalej, tak to je prirodzené, že ho bude podporovať. Aj keď vidí, že to dieťa tomu venuje čas, že tomu obetuje, ja neviem, PlayStation, že sa nehrá na PlayStation, nejde do kina, nejde na kávu a neviem čo, ale namiesto ho ide na tréning, tak vie, že to je pre to dieťa dôležité, tak jasné, že ho v tom podporí. Jasné. Super. Ja sa ťa chcem spýtať napríklad, čo sa týka hlavne tých mladých chalanov, že v prípade, že napríklad, že keby sa napríklad niekto zranil alebo bol chorý alebo nejakým spôsobom, je veľmi niekedy ťažké, keďže tí chalani sú, ako keby som povedal, že buď v puberte, alebo sú rozkvete, alebo proste chcem silou mocou trénovať. Že čo by si, aký ty dal taký message, taký odkaz tým mladým chalanom v prípade, že prešiel nejakú chorobu, mal niečo zlomené, prasknuté, napríklad rebra narazené alebo niečo podobné. Hej, samozrejme, v rámci normy. A teraz je, že u trenera ja sa chcem vrátiť. Ja už chcem ísť hneď teraz, hneď pondelok, ešte som mal voľné sobotu teplotu.
Toto je, vieš, toto zase také dva pohľady sú. Ja to úplne vnímam zo svojho pohľadu na jednej strane, lebo tiež som športovec, aktívne trénujem, zápasím, aj teraz zápasím. Proste pre mňa to je, keď ja som chorý, alebo že niečo ma bolí a už ležím doma a rozmýšľam, že ten trénuje, niekto druhý trénuje, superi trénujú, tí robia, takže pre mňa to je proste masaker, hej, nemôcť ísť, proste, že nemôžeš ísť. Takže viem to úplne brutálne pochopiť. Na druhej strane ako tréner, samozrejme viem, každý tréner vie, že teda v prvom rade je rekonvalescencia, že teda musí sa dať dokopy, že cez chorobu sa netrénuje, cez zranenie sa netrénuje. Proste vieš to, ale na druhej strane ťa to tlačí, hej, jak športovca, proste ťa to tlačí do toho, že teda dať tam ten výkon, že spraviť, aby si nemal výčitky potom, že niečo som nespravil, že sa to tak bije za tieto dve veci. Ale postupom času sa to učím tak nejako ovládať viacej teda, aby tam bol väčší vplyv tej druhej takého toho rácia. Z toho dôvodu, že naozaj je to aj tými mojimi skúsenosťami už dokázané, že jednoducho radšej to stopnú na začiatku, proste OK, totálny rest, toto oddych, dať sa do poriadku a potom postupne ísť. Čo sa týka choroby určite, čo sa týka nejakého takého vážneho zranenia, že pohybového aparátu a tak ďalej. Ale zase na druhej strane, keď je niečo také, že ja neviem, nakopnutá noha, to neznamená, že nemôžem trénovať, môžem robiť silu, môžem robiť drily na zemi, môžem robiť 500 vecí, hej. Čiže vždy sa dá nájsť nejaká cestička k tomu, ako ten čas využiť na tréning. A potom sú určité zranenia, určité veci, ktoré sa úplne vylučujú s tým tréningom, ale je toho málo podľa mňa. Ale hlavne tá choroba, vieš, vždy hovorím, teplota, keď je treba zostať doma, jasné, nejaké črevné výrozy a tak ďalej automaticky. Ale to je asi také najhlavnejšie, tá choroba, keď je, tak proste to treba vyležať, lebo potom sa to ťahá zbytočne s tebou. Určite. A čo napríklad robíte vy ako klub, alebo tak, akým spôsobom nabádaš svojich chalanov napríklad na rekonvalescenciu? Tu si tu spomenul niekoľkokrát. Čo je pre vás? Ako videl som ťa, takisto chodíš odužovať, hej? To sme chodili tiež, niektorí chodíme viac, niektorí menej. Jasne. Ale povedz ty, že ako to ty vnímaš toto? Vieš čo, najdôležitejšie z môjho pohľadu je strava, spánok, ostatné veci. Nie, že preceňované, nič nie je preceňované. Všetko navyše, čo spravíš, je super. Proste, či to bude sauna, či to bude masáž, ale všetko to stojí peniaze. Vieš, povedzme si na rovinu, proste dneska ísť do sauny, ja neviem, 30 eur, ísť na masáž 40 eur. Kto má na to peniaze? Vieš, ja napríklad nemám. Poviem normálne, ak to je, ja som bola kedy, keď som bol slobodný, nemal som deti, chodil som raz, dvakrát za mesiac na masáž, lebo som si to mohol dovoliť. Teraz si to nemôžem dovoliť. Proste nemám na to peniaze. Takže to, čo môžeš ty spraviť a čo je zadarmo, dobre sa najesť, OK? To je lacnejšie určite, ak je z hovna, hej? To je 100% sa najesť dobre, to znamená nejaké, nech tam je proste, čo má byť, nejaké bielkoviny, nejaké sacharidy, nejaké tuky, aby to bolo proste vyvážené v rámci toho, čo trénuješ, koľko trénuješ, a dobre sa vyspať, dostatočne dlho sa vyspať. To je proste to najlepšie, čo môžeš spraviť pre seba. Ísť v normálnom čase lahnúť, nemusíš, ja tiež, sorry, teraz poviem, že nemusíš scrollovať TikTok, Instagram, ja to tiež robím, veď to je proste to dneska, kto žije v tom svete, že trošku sa chce promovať cez tie sociálne siete, sleduje to a tak ďalej, tak tam jednoducho do toho vklzne. To je automatické. Ale proste máš nejaký čas, ja neviem, 9 hodín, zoberiem si knižku, pol hodinku si prečítam knižku, nech sa mi unavia trošku oči takým tým zdravším spôsobom, lahnem si a spím. Okay? A to je tá regenerácia najlepšia, ktorá je 8 hodín, 9 hodín sa vyspať a môžeš na druhý deň trénovať, môžeš makať a nielen to, môžeš robiť, musíš ísť do školy a tak ďalej, všetko plniť, čo treba. Čiže to, čo je zadarmo, je toto. Zdravá strava a spánok. Určite, fantastické. Určite si inšpiroval aj nových mladých začínajúcich chalanov, to znamená, že potom vo svojej podstate viete, kam máte ísť trénovať a tak ďalej. A teraz trošku zmením ten štýl. Tu sme sa dostali vlastne k tomu, že sme sa informovali o Maťovi Minárovi, o MMA BJJ Nitra. A teraz by som sa chcel napríklad teba spýtať ako osoba, vieš, že aký bol taký nejaký tvoj pamätný zápas, ktorý si mal ty, hej? Ako v MMA? Áno, v MMA, alebo tak. Ale to je jedna vec. Ale potom napríklad aj z tvojich chalanov, lebo zasa z tej druhej strany, jasne, to je niekedy, však sami vieme, je tam veľká emócia. Jasne. Hej, vo svojej podstate aj teraz na poslednom ligovom kole na Bratislave, čo sme mali. Ty si tam mal ale 8 zápasíkov, neviem, čo aj viac nie. Teraz si nepamätám. Viac asi nejakých 12 alebo 13. No, to je ešte viacej. Jasne. A samozrejme, tie emócie sú tam, hej, lebo ak si povedal, že bolo vidno, že vlastne si akože spojený s nimi. A tam bola jedna taká situácia, čo bola veľmi dobrá,
čo si vlastne veľmi rýchlo vyhodnotil asi z lepšieho úhlu ako rozhodca. Hej, čo si tam zakričal, hej, že spí, nie, že spí. Hej, a, lebo ja, nebolo to asi z toho, lebo ja som sa tiež pozeral z opačnej strany, nebolo to vidno. Ako, ale ja ty, aj poznám tých ale svojich. Ale ty si okamžite hneď vedel, že ktorá by je, čo, bola, čo bolo veľmi dobré. Ale napríklad povedz ty, či zo svojej skúsenosti a potom vlastne tých, keď si bol tých, tým chalánom vlastne v rohu, lebo keď už máš 12-13, vieš, či sa ti to nezlíva, ale taký, také pamätné nejaké. Vieš, čo sa týka mňa, ja mám dva profi zápasy v MMA-ku. Akože nepovažujem to za nejakú že úspešnú kariéru, alebo neviem čo, ani sa s tým nejako nechválim, alebo niečo také. Pre mňa v tom jiu-jitsu mám nejaké úspechy, nejaké európske vicemajstre, alebo neviem čo, ale takisto tiež sa nechcem, nie že nechcem, alebo niečo. Nemám z toho nejaký highlight alebo niečo. Poviem ti tak, že jak to je naozaj, že najväčšiu emóciu, čo zažívam v tom športe, je pri tej trenerskej práci. Proste to ma baví, to ma naplňa brutálne. Vidím, jak proste rastú tí chalani, jak sa vyvíjajú. A vždy im to hovorím aj, že proste aj keď nebudeš robiť toto, ale už len to všetko, čo sme prešli, za to stálo, že proste jak, kde si teraz, vieš, keď ich vidím v priebehu tých rokov. A čo sa týka nejakých pamätných akoby zápasov, ono je to tak, že akoby s odstupom času niekedy mi to tak dopne, vieš, že keď pozerám alebo vyhodím mi zas sme pri tých sociálnych, že nejaká spomienka alebo niečo, tak s odstupom času, že v tej chvíli tá emócia je tak silná, pri každom víťazstve by som povedal, že rovnaká skoro, vieš, že strašne sa proste to je, neviem, to je najväčšia radosť proste, keď vyhráme ten zápas, je to fakt silná emócia pre mňa. A keď sme celý klub, keď sme tam spolu, že si to spolu užijeme, spolu si to nejak oslávime alebo niečo. Takže to je asi, neviem, každé jedno z tých víťazstiev. A nielen tie víťazstva, už len to, že ideme, už len to, že tí chalani idú, že chcú, že mi dôverujú. Vieš, že mi dôverujú v tom, že áno, ja poviem, že ideš a ideš s tým superom, lebo vidíš sám teraz, že konfrontujeme sa s tými najlepšími už na Slovensku. Ne, možno, že už v rámci Československa aj takého širšieho regiónu. Takže mi dôverujú, že niekto by povedal, že tento má na tohto, vieš, napríklad keď Fiantok išiel s Brezovským ešte pred dvomi rokmi, neviem, či si pamätáte, aj vtedy, tak Fiantoka nikto nevedel ešte, že kto to je nejaký Fiantok. Hej, a tam to bolo také tesné, vyhral Brezovský, to je super šikovný chalan, akože toho veľmi obdivujem, takisto veľmi šikovný ale chlapec. Ale super je to vlastne, že aj komunikujeme vlastne, vieš, že okej, keď ich spájame, alebo niečo podobné, tak si zavoláme, alebo niečo podobné. Čo sa týka toho, do tej otázky, to je taká emócia proste, všetky tie zápasy, vieš, všetky, nechcem to nejako, že aby som že niekoho povedal, niekoho nepovedal. Fakt akože brutálne, vieš, brutálne emócie. Hej, sú s tým spojené. Tu ma napadla ešte medzi tým jedna vec, zasa by som sklzol asi do toho školského prostredia, pretože veľa tých mladých chalanov je vlastne na strednej škole, alebo niektorí tam ešte zo základnej, relatívne dosť vyspelých. A v konečnom dôsledku stalo sa ti niekedy také niečo, že už ti volal niekto zo školy alebo nejaký rodič, že proste chalanovi to trošičku začína ako prepalovať mozoček. Áno, áno, mal som aj také skúsenosti, jasné. Aj v dobrom, aj v zlom. Jasné, že v tom dobrom ono to je tak, že keď je niečo fajn, keď je niečo dobré, tak tí ľudia to berú akoby automaticky, že teda je to dobré. Jasné. Ale nie vždy sú aj takí, ktorí naozaj, že sa zaujímajú o to aj tí učitelia, čo je fajn, čo si myslím, že aj tých chalanov tak podporí v tom proste celkovo, že vidia, že je o to záujem, tak to každého baví. Keď niečo robíš a vidíš nejakú pozitívnu odozvu, tak ťa to proste o to viac baví. To lebo aj títo chalani už vlastne v tomto mladom veku, tým, že vlastne okolo toho MMA stále sme len podľa mňa na začiatku, ale je väčší a väčší hype, tak mám pocit, ako keby boli už teraz ako keby také aj celebrity, aj hviezdy v rámci je to tých škôl. Určite je to iné ako to. A už sa dostali podľa mňa aj v rámci tých škôl na úroveň hokejistov, futbalistov. To znamená, že sú braní a ja si osobne myslím, že sú ako špička, ako čo sa týka športovcov. Ako a čo sa týka toho negatívneho, ešte vrátim sa k tej otázke predtým, takisto proste, či rodičia, stalo sa mi, áno, že rodičia volali, že teda sa im zdá, že nejaký moc, akoby sa snaží presadzovať, alebo je moc dominantný niekto, alebo niečo. Snažil som sa vždy sa nejak porozprávať rozumne, či s tým chalanom, alebo s rodičmi. Niekedy sme sa spolu stretli, porozprávali sa. Ono niekedy je to tak, že niekto sa snaží akoby, že vieš, ťažko si priznať, nie že priznať chybu, ale vieš, snažíš sa trošku akoby delegovať niekedy, že teda OK, toto nie je celkom v mojej kompetencii, snažím sa to, teda to bude, toto nech vyrieši tento. Najlepšie proste, keď sa stretnete spolu, poviete si, vieš, lebo ja sa porozprávam s tým chalanom, on mi povie niečo, rodič mi povie niečo iné, učiteľ povie niečo iné, veď stretneme sa spolu, povieme si,
dá sa, nedá sa, vieš, ten mladý musí vždy proste ustúpiť, vieš, akú môže mať on pravdu, nejaký 15-ročný alebo 16-ročný, on musí vždy ustúpiť, musí poslúchať maminu, musí poslúchať učiteľa, nemá inú šancu, vieš, takže treba sklopiť uši. Tak to je proste, ináč sa to nedá. Určite, ja by som sa ťa chcel spýtať, akože, aký by si dal napríklad ty nejaký taký odkaz mladým ľuďom, hej, čo by chceli, akože celkovo aj odkaz ako v rámci športovania, ale potom vlastne v prípade, že ak by chceli napríklad ísť aj inklinovať k bojovým športom, lebo sa im to napríklad páči, ale napríklad, vieš, ako to býva niekedy, že môžeš byť laknutý, že aj by si chcel ísť, ale stále nevieš, ideš, nejdeš, chceš ísť, bojíš sa, dajme tomu, že čo ťa čaká, akým spôsobom, aký bude ten kolektív, ako sa bude na teba niekto, dajme tomu, pozerať. Vieš, ako to býva, najprv prichádzajú niektorí so zvesenými tými plecami a po roku už všetci chodia ako najväčší čavo. Ale to je fajn, vieš, prečo nie, proste, nehovorím, že nejaký frajer sa robiť alebo niečo, alebo že dokazovať si niečo na niečom, ale proste treba byť sebavedomý, veď proste robíš niečo, čo 99% ostatnej populácie by nedokázalo, vieš, takže treba si to uvedomovať, treba si uveriť, treba proste vedieť, že to, čo robím, má nejakú hodnotu, má nejakú cenu, ale samozrejme nie na úkor toho, aby si bol za debila. Ja vždycky hovorím, nesnažte sa tlačiť. Takže, teraz ti tak poviem, tak skočil som ti do reči, vieš, nazval, a teraz skús povedať, teraz, že dajme tomu nejaký taký odkaz tým mladým ľuďom, že chcem športovať a dajme tomu chcem inklinovať tým bojovým športom, či už MMA, či BJJ, dajme tomu, tak vo svojej podstate, a bojím sa, napríklad, nie že bojím sa, ale chcem urobiť ten prvý krok, ale nechcem ísť, čo by si mu povedal, lebo dajme tomu bojí sa, že čo ho tam čaká, alebo niečo podobné, že taká najjednoduchšia cesta, čo ja si myslím, že každý jeden má niekoho, či v bližšom alebo širšom okolí nejakého kamoša, čo trénuje. OK, zalep sa na ňo. No, vytipuj si ho, vieš, proste chod za ním v škole, bráško, čau, ja som ťa videl na Instagrame, ja som ťa videl na Facebooku, že ty trénuješ, že to je proste super, ja by som chcel tiež trénovať. Nikto ti nepovie, že vieš čo, choď, daj mi pokoj, alebo neviem čo, vieš, jasné, pozri, každý ti povie, pozri, chodíme tam a tam, trénujeme vtedy a vtedy, tréningy sú tak a tak. To je proste to úplne najlepšie, čo môžeš spraviť z môjho pohľadu. Druhá vec, každý klub funguje na Instagrame, na Facebooku, napíš, zavolaj, prever si, jak to funguje, máš nejaké recenzie. Už dneska dáš si do Google, máš tam recenzie, máš tam negatívne, pozitívne, čo tam bolo dobré, čo tam bolo zlé, vieš, a tak ďalej, prever si, over si, pozri si trénera, kto je tréner, môžeš si vygoogliť, pozri si tam, kto je tréner, tam, kto je tréner, tam, kto je tréner, aké majú úspechy ako klub, aké majú, proste to, čo ťa zaujíma a to, čo ťa zaujíma o tom klube, čo sa týka kvality nejakého klubu. OK, to je jedna vec. A druhá vec, čo si ty hovoril teraz, že bojím sa. Treba trošku sa aj zahryznúť. Vieš, treba trošku sa zahryznúť. Niekedy to bolo úplne niečo iné. Proste prišiel si na tréning, vyfasoval si 4 za ucha, 2 kopačky do hlavy. Vieš, že proste... Ale bolo to tak proste, vieš, ale dneska už je iná doba. A je to dobré, je to super proste, že je to tak. Proste to má byť pre každého. Vieš, to je proste, prídeš, uvidíš postupne a ten tréner, pokiaľ má trošku rozumu a zbadá v tebe, že máš nejaký potenciál, že teda sa snažíš, že robíš viac ako ostatní, tak proste si ťa bude všímať, zobere si ťa, vysvetlí ti niečo navyše a tak ďalej. Netreba sa báť, netreba proste... Príď sa pozrieť, to je to najmenej, zas čo môžeš spraviť. Prídem, dobrý deň, chcel by som si pozrieť tréning, ako vyzerá. Nič netreba hovoriť, chcem trénovať, nechcem trénovať. Môžem sa tu posadiť a pozerať si tréning? Jasné, páči, pozeraj. Seď aj 2 dni, 3 dni, týždeň, mne to je jedno. Vieš, že proste, pokiaľ, ale... A ty si hovoril, že message k smerom k bojovým športom, ale ja chcem dať message, že rob niečo. Vieš, rob niečo proste, lebo mňa najviac nasere, že ja idem s deťmi do parku. Na bicykel, na korčule, s deťmi, so ženou, neviem čo. A vidím sa ponevierať ľudí po vonku. 15-ročných sa ponevierajú sa. Vieš, partie. 5, 8 sa ponevierajú, 14 sa ponevierajú. Vieš, že proste... A ja pozerám, že proste prečo? Na čo sa ponevierajú? Vieš, hrajte na gitare. Alebo hačkujte. Alebo, ja neviem, bowling hrajte. Alebo niečo robte. Vieš, rob niečo, čokoľvek. Aj mne, keď niečo hovorí, že teraz ho to nebaví, teraz toto hovorím, rob hoci čo. Keď teraz ťa toto nebaví, tak rob niečo iné. Proste spievaj, uč sa, dejepis, neviem čo. Niečo rob, vieš. Ale pokiaľ nemáš niečo iné vtedy, čo robiť, tak trénuj a uvidíš, že ťa to zas začne baviť. Proste. Vieš, že proste niečo, niečomu nech venuje energiu. Proste. Teraz ja nehovorím, že
ja som to tak robil. Ja som teraz strašne múdry, lebo už to viem, že som to mal ja robiť tiež pred 25 rokmi. Chápeš, čo myslím? A veď o tom to je, vieš, ten message, vieš? To je byť ten odkaz, že snažím sa proste, tak jak som povedal, že tým, že proste už my, ty, ja a ďalších 20 trénerov, čo sme, tak vám to hovoríme preto, lebo vieme, že čo sme mohli spraviť lepšie my pred 20 rokmi, aby sme boli niekde inde. Takže proste niečo robte, venujte sa niečomu naplno, alebo programuj, alebo proste niečo zmysluplné treba robiť a venovať tomu čas a bude to fajn. Proste to šťastie si ťa nájde nejako, vieš? Úplne čo super. Ďakujem veľce pekne. A teraz by sme ešte vlastne prešli k ďalšiemu tomu kroku, lebo však mali sme teraz naposledy to ligové kolo. A vlastne už máme, mali sme, teraz bude vlastne posledné to 6. kolo, alebo 7. teraz už ani neviem, priznám sa, už niekedy sa v tom stratím. A vlastne budeš tam aj veľa zápasníkov, večer bude vlastne aj také gala a sú tam veľmi pekné zápasy a vo svojej podstate niektorí tí chalani budú mať vlastne v tom hlavnom večeri vlastne od teba z gymu takisto zápas. Ja osobne sa teším veľmi na dva zápasy a to je vlastne Fiantok a Hrant a potom je to vlastne Čaniga a Filip Čech. A potom je tam dosť zaujímavý ešte ten zápas, aj ten Klein s Janičkom, ktorý máš, čo sme sa vlastne ešte bavili ohľadom toho Neštra. Aj to som vlastne komunikoval, teraz si to môžeme vlastne povedať. To je sranda, lebo vlastne on mal tu nejakú vec proste zdravotnú a ešte nemôže, ešte mal tie antibiotika. On povedal, že dá sa dokopy a určite do toho pôjde. Takže, ale je tam, zasa je tam okolo 80 prihlásených, čo som ináč dosť veľmi prekvapený, že je tam zasa obrovské množstvo zápasníkov, lebo keď to ešte narátam do toho večera, tak je to naozaj, že veľmi veľa na to, že to bolo kedy 2 týždne dozadu, 3 týždne sme mali tú ligu. V sobotu budú 3 týždne, myslím. No, takže vo svojej podstate je to super, že tí chalani majú kde zapasiť a tí, ktorí, neviem, či si pozeral, že ktorý zápas sa ti tak bude, alebo ktorý sa ti páči. Lebo zasa aj ten Dunk má tam veľmi ťažkého supera, lebo ten si naozaj tých superov nevyberá. Ten ale mal vždycky, nemôžeme už, vieš. Už on mal vždycky, tak, ale on už vo svojej podstate je tá špička. Hej, v konečnom dôsledku. Aj nemôžeme, aj nechceme. Vieš, nechceme, prečo proste, akože jasné, veď bolo by to, ja neviem, on má 20 zápasov, alebo 22, 23, to skore je také, že ja neviem, 13, 11, 12, neviem presne. To vôbec ale nevadí, vieš, čo myslím, že nevyberáme, scéna? Nevyberáme si, proste ide aj s ťažšími chalami, váhovo ťažšími, on má 64 kg, vieš, zoberie 66 alebo niečo. Proste veď nech má zápas, on chce, vieš, on chce, to je to, že on chce a ja viem, že on je tak nastavený, že mentálne, že proste aj keď prehrá, tak jeho to nestopne, vieš, ale niekto zase keby prehrá, tak už by ho to, vieš, brzdilo alebo niečo, ale on není taký, on môže proste, vieš. Mňa zaujímala hlavne napríklad ten Čaniga, ten sa, akože, ja som minulý rok, asi rok dozadu, ešte Ivo Krošlak hovorí, že pozeraj na to, neviem, či to bolo, teraz neviem, či to bolo tu, Nitre. Áno, v Nitre, tuto. Tuto bolo, že? Takže tam som si ho všimol a vo svojej podstate však on stihol. Áno, samo. Ani neviem, kde je teraz, ale sa mi zdá, že on strúhol ale za rok ale 10 zápasov. Vieš čo, 10 nie, ale nejakých 4-5 možno, 5-6, neviem presne. Ale áno, má také obdobie teraz, vieš čo, pre ňo bolo zlomové tento rok z toho dôvodu, že je na vysokej škole prvý rok, je prvý rok v Nitre, predtým bol v Nitre na strednej škole, ale boli takí, oni aj so Šimonom boli spolužiaci, aj sú spolužiaci aj teraz ďalej a boli na intráku, vieš, oni sú od Topolčian, boli na intráku a vieš, pondelok, ja neviem, kedy ráno prišli, štvrtok už utekali rýchlo domov, lebo však aby boli doma, vieš, takže aj tie tréningy boli také, že bolo toho trošku menej a tak ďalej a tak ďalej. Teraz tento rok už prvý je taký naozaj, že taký, že vážny, čo sa týka tréningov, vieš, a to je aj vidieť proste. A to je vlastne aj to, čo sme sa bavili, že vlastne to, čo si spomínal, že choďte na vysokú školu po prípade, alebo študujte, alebo ešte vlastne aj trénujte, keď na to nemáš, tak choďte, dajme tomu robiť trénerstvo a môžeš sa venovať tomu, jasne. Čo je podľa mňa úplne, že super. Dobre, ja som sa ešte chcel spýtať vlastne aj na tých ostatných chalanov, ktorí sú tam. Vieš, že tam máš Janiček, potom je ten chlapec, ja som zabudol jeho meno, čo sa mi tak ľúbil. On ešte, on bol teraz na tom bečku, čo som sa bol pozrieť, čo som ti ho spomínal. Ten Maťko Hrnčár, vysoký? Áno, áno. Akože, fakt. Ja viem, že niekto by povedal, že ne, ale ja som tam videl úplne niečo iné. On vyšiel tak profesorský. Tak... To sa objaví niekedy proste v tých chalanoch, že niekedy sa ti to nezdá, vieš, aj on má taký nevýrazný začiatok, nevýrazný štart, on trénuje od nejakého októbra, má taký nevýrazný štart niekedy a potom sa vie tak nakopnúť do toho. Sice to nepretavil ešte do nejakého víťazstva v zápase, mal dva zápasy, zatiaľ obidva prehral,
Ale OK, zas proste je to o tom, že postupne rastieš, učíš sa, získavaš skúsenosti, niekde hovorí, že sa naučíš, alebo teda prehráš, alebo naučíš. Ja to už nemám úplne tak rád, že toto by som hovoril, proste ja chcem, ako, že chcem, aby sme vyhrávali proste stále. Áno, to vidno, lebo ale tam ste jedno kolo neboli a tam trošku vám chýbajú body, ale no. Ja som teraz, sme to ešte kontrolovali, a ešte 5 bodov som tam. Opatrne. 1 a 4. Vieš, že proste to je, v tých chalani sú, ja nechcem nikoho ani povedať, že ten, vieš, proste sú šikovní, ťahajú sa, makajú, vieš, takže ano, by im to vydržalo čo najdlhšie. Áno, už vidím tú tvoju legendárnu silovú zónu tam. Snažím sa. Neviem, či to bolo akurát zrovna včera, keď som tam videl, jak si tam skakali na tú onú švédsku bedňu. Teraz ešte mi pribudnú na ranné tréningy od budúceho roka tento Šírka s Sečkárom, išli tiež na športovú školu, čiže tam na škole, jak tam chodí Zubčák a Lupták, vieš, chodia na tú športovú a tam majú umožnené ranné tréningy 2 alebo 3 krát do týždňa, čo je, už zás ich to posunie na iný level, vieš, lebo viem tam pridať zase tie veci, ktoré robím ráno, vieš, že nejakú silu, nejakú kondíciu, že to ich proste úplne vystrelí inde tých chalanov, vieš, akože leto to robíme, vieš, leto to robia všetci, lebo ja mám tak, že v lete máme proste 2,5 mesiaca, ak majú voľno, tak majú proste trojfázové tréningy celé leto, vieš, a to je tak zas proste, oni celé leto trénujú, vieš, že to je masaker. A títo zas hovorím, že od budúceho roka sú prváci na tej strednej, čiže môžu trénovať ráno, zas proste to bude trošku o niečo lepšie. Snažím sa to stále tak nejako, vieš, upgradenúť akoby aj pre nich. Ja sa vždy pozerám na to, že niekedy tí chalani prídu, dajme tomu s takým aj, vieš, sadlom alebo niečo, a potom po roku tí, čo sa už ťahajú a už išli tak dobre, to všetci také buchty. To je veľký rozdiel, jasné. To je abnormálne. To spraví veľa, určite. No. Aj len na to, že aby sa človek cítil lepšie, aby vyzeral lepšie, lebo aj to k tomu patrí, jasné. Takže to je vidieť proste, no, že jasne, keď niečo niekto robí poctivo, aj čo sa týka potom tej stravy, hej, lebo tak to k tomu patrí, tak je, sa to odrazí. Proste. A ja som sa chcel vlastne spýtať, stretávame viacerých tam, akože čo sa týka z vášho klubu, takže okrem teba ešte trénuje ešte nejako, toto by si mohol napríklad divákom predstaviť. Niektorí to vedia, niektorí to nevedia, tí, čo sú zainteresovaní, vedia, ale tak pre ostatných divákov by to bolo fajn. Tréningy u nás vlastne vediem ja, čo sa týka MMA-ka, a jiu-jitsu, ale už napríklad na jiu-jitsu mám tam Maťa Fintu, mám tam Peťa Baku, čo sú black belty, ktorí rovnocene so mnou, by som povedal, že počet tých tréningov odrobia, čo je proste pre mňa úplne veľká pomoc. A na MMA-ku zase tréningy postojárske robí Vendel Mesároš, Vendo je z Galanty, celoživotný boxer, najprv karatista, potom boxer, potom kickboxer, potom thaiboxer, čiže všetkými tými postojovými disciplínami si prešiel aj súťažne, aj zápasovo, veľmi skúsený, dobrý trenér, takisto brutálne zapadol do partie, asi 3 roky dozadu, sme sa na seba tak nakontaktovali, zase nejakou náhodou, a brutál, proste zase nás to posunulo, vieš, na úplne iný level v tom stand-upe. Nemusím sa teraz pretvarovať, že tomu rozumiem, vieš, že im niečo vysvetľujem, čo by som vedel, aj keď to neviem. Takže, ale to som nikdy som to nerobil, vieš, nikdy som sa netváril, že som nejaký, neviem čo, vieš, ale proste tie základy sme išli. Tie základy sme išli, ale to proste teraz je to úplne na inom leveli v tom postoji, akože tí chalani, tie tréningy, myslím, čo majú, to je 101, jak to bolo predtým, čo týka toho postoja. A to, čo si povedal, že ja sa vzdelávam, jasne, proste to musíš stále, vieš, musíš mať otvorenú myseľ, nemôžeš sa zakomplexovať, že to jediné, čo ja robím, je pravda, lebo čo som povedal pred rokom, už dneska nemusí ani platiť. Áno, áno. Vieš, proste tie princípy, to sa mení, to, čo je moderné, sa mení, čo sa veľa robí v zápasoch, sa mení, čo proste treba byť otvorený a treba príjmať informácie, treba filtrovať informácie, samozrejme, lebo nie všetko je pravda. Čo sa dozvieš na internete? Takže musíš proste mať otvorenú myseľ, sústredený byť a naučiť sa pracovať s tými informáciami a musíš tomu venovať aj čas okolo toho, nielen v tej telocvične, ale teda aj okolo, vieš, také štúdium nejaké, akoby okolo. Ja som veľmi rád, že si prijal toto stretnutie alebo tento ako host byť v tomto podcaste.
Ja by som chcel ešte divako povedať jednu vec, že vlastne ako je tu taká rivalita, aj taká športová. My sa kopeme pod stolom celý čas. Nezvyšujú hlas, lebo zás to niekto môže zobrať inak. Ale chcel som povedať, že je to taká, mi sa veľmi páči napríklad tá športová rivalita, vieš, že keď sa tí kvázi takí najlepší, tí mladí ľudia, vieš, že stretávajú a potom sa medzi sebou vo svojej podstate stretávajú na tých ligách a vlastne sa to celé posúva, lebo potom to motivuje veľmi, že a ja chcem poraziť, vieš, a už je dáme tomu 1-1 alebo niečo podobné, alebo s tým Jimu máme 2-0 a už je to také iné. Jasne. A v tejto chvíli je to aj v rámci aj Slovenska, čo je veľmi super, či je to západ versus východ, alebo proste teraz prídu dokonca do Nitry chalani z Prahy, čo bude zasa také výborné. Sú tu na to 18.5. budeme môcť vidieť chalanov z Nových Zámkov, ale hlavne z Nitry. Však vo svojej podstate tam je tuším asi 9 alebo 10 chalanov je z Nitry priamo, takže to bude úplne super. Nehovoriac, že predtým je vlastne ligové kolo, čo už bude úplný záhul to teraz organizačne vôbec nejakým spôsobom zvládnuť. A tam budeš mať, ak som sa dobre pozeral, tak tam pribudli ďalší 4 mladíci. Tak ja sa mám pocit, že tam bude asi 14 ľudí. Môže byť, no, tak nejako. Napríklad na tom XFCčku, keď sme boli tam u toho Upaliho Berkyho v tom Krti, že tam sme boli 17 vtedy. Áno, tam to bolo masakér. 17. Je to, vieš, niekedy nejaké zranenie. Teraz babi, čo mám, tak napríklad Miška je zranená, Linda tá ešte, z toho sme sa ešte zatiaľ nezladili úplne na jednu vlnu, že aby sme išli do toho zápasu, tam to nechávame tak na taký september, október. Čiže mám tam viacej ľudí, ktorí by mohli, ale zase nechcem to úplne znásilňovať, že teda všetci na silu, poďme rýchlo, alebo neviem čo. Tí, čo sú ready, čo sú pripravení, čo môžu, tak tí idú. A spravíme všetko preto, aby sme spravili čo najlepší výsledok, samozrejme, aby sme vyhrali zápasy. A to je to. No. Je to ťažké, vieš, akože to asi možno na čo trošku aj naráža, že teda toľko ľudí, naposledy na Mamale sme mali 15 zápasov, lebo niektorí mali 2 zápasy, 3 zápasy, že naposledy sme mali 15 zápasov a je to už, vieš, je to dosť. No. Ten masaker. Je to aj dosť, pre mňa, vieš, že kriča, to je to, akože aj zostať sústredený, vieš, stále a napríklad najhoršie, keď sa prehrá, vieš, že prehrá sa 2-3 zápasy, po sebe sa prehrajú. A udržať tu, vieš, ten morál proste v tej šatni medzi tými chalanmi, vieš, na takej, že proste vrátiť sa do toho, že teda chceme vyhrať ten ďalší zápas, tak to je asi také najťažšie. Lebo ja sám niekedy neviem, že jak sa do toho vrátiť, vieš, že proste do takej dobrej nálady. Takže a to som sa chcel, no. To som sa chcel spýtať, napríklad teba, ako človeka, akým spôsobom sa nabíjaš? Mm-hmm. Vieš, to je napríklad celkom tiež zaujímavá téma, ešte potom akože čo, už moc šapsu nemáme, ale hej. Napríklad toto by ma zaujímalo, ty ako sa nabíjaš a ako to povieš svojim chalanom. Vieš čo, ja som profesionál, vieš, ja nemám nárok byť tam, ja proste, na čo by tam kto prišiel a pozeral sa na mňa, že som smutný, vieš, ja proste, aj keď sa doma, neviem, pohádame sa so ženou, deti ma neposlúchajú, alebo čokoľvek sa stane, tak to musí zostať tam, vieš, to je robota, vieš, to musíš byť profík proste. Áno, ale akým spôsobom potom to nejakým spôsobom vyventiluješ? Niekde ty zasa, ako ty, ako človek, nie, už nie ako tréner, vieš, ty si profesionál tu, ty si ostal tu ako profesionál, tu si prišiel ako domov, no ale potrebuješ sa niekde dobiť. Áno, tak to je tým spánkom, dobrý jedlom, jasné, okay, ale vieš, tak pre mňa sú deti, proste, vieš, stráviť čas s deťmi, zahrať sa, neviem, hráme sa play s malým, hráme sa s bábikami, s malou, vieš, povadím sa so ženou, to ma nabije vždycky, vieš, že ma to tak nakopne ma to, vieš, do energie. Ženy to vedia. A nie, to proste niekedy, vieš, ako to býva, proste niekedy lepšie, niekedy horšie. Áno, ale čo sa týka, sme to aj spomínali, že ty máš 4, 5 ročenia, 5, 6 ročenia, takže vieme. No, čo sa týka toho, že tá telocvišňa, tam musíš byť profik, vieš, proste prídeš a ty musíš byť ten, ty si baterka tam, vieš, ty si tam na zasúka, vieš, ty si zasúka, oni prídu a pšap, oni sa zasunú do teba a chcú sa nabiť, vieš, oni sa nabíjajú. Takže ja tam nemáš nárok proste byť nejaký down, vieš, byť dole, proste byť negatívny alebo niečo, ty proste musíš ísť a to ináč to nejde. Super, veľmi pekne ti ďakujeme. Boli by sme tu aj ďalšiu hodinu, úplne perfektné. Môžeme zopakovať niekedy. Môžeme zopakovať. Veľmi pekne ďakujeme. Dnešným hosťom tu bol Maťo Minár, alebo aj zvaný Minco, alebo jeho prezývka MMA BJJ Nitra. Takže vo svojej podstate každý, kto bude chcieť, prezentoval tu svoj gym, svoju prácu, svoju robotu. Takže treba potom nejakým spôsobom kontaktovať, vysvetlil vám čo a ako, môžete si toto pozerať zo záznamu potom na našich sociálnych na našich stránkach, či už je to na našom YouTube Mamal TV, či už je to na našej stránke www.mamal.sk. Ten, kto by chcel zápasiť, stačí sa registrovať do nejakého príslušného klubu, tí, čo sú z Nitry,
tak páči sa, máte tu na výber, môžete trénovať tak, ako povedal Minco. Nie, v prípade, že nechcete robiť bojové športy, športujte alebo robte vôbec niečo, tak jasné, ako vám to krásne. Hrajte na gitare. Alebo spievajte, alebo hačkujte, jasné. Toho si dneska zabil. Proste čokoľvek. A ďalšia vec, budem veľmi rád, keď budete sledovať našu cestu www.slovenskyzvezmma.sk. Prežili sme naozaj, že kopec roboty s tým, kopec rokov. A veľmi pekne ďakujeme Katsudo, Power of Punch. A vidíme sa vlastne 18.5. Teraz bude v Nitre ligové kolo mestskej športovej hale na Klokočine. Budú tam mať z MMA BJJ Nitra svoje zápasy. Bude tam naozaj asi 14 zápasníkov z tohto klubu, lebo aj v cez deň bude ligové kolo Mamal. Ten, kto bude mať večerný list, tak môže si celý deň pozerať. Bude to taký festival bojových športov, lebo naozaj je to maratón tých zápasov a dúfam, že motivujeme tých mladých ľudí, aby športovali, aby sa vzdelávali a aby sa posúvala táto slovenská scéna. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. Mojím hosťom bol Maťo Minár, MMA BJJ Nitra a moje meno je Marek Herda a vidíme sa na ďalší krát. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie Marekovi. Odkaz, čo povedal, určite platí. Čo sa týka toho, vyberte si, choďte trénovať, kam chcete, tam, vyberte si, kde chcete trénovať. Trénujte hlavne, alebo niečo robte. 18.5. tešíme sa na Titan Fight Night v mestskej športovej hale. Tak, jak hovoril Marek, cez deň mám zápasy. Keď to niekoho baví, že to niekoho zaujíma, príďte pozrieť sa aj s deťmi, proste nech vidíte, čo to je, o čom to je, tie zápasy do 18 rokov, bez kontaktu na hlavu, takisto. Proste zoznámte sa s tým, keď chcete nám priniesť deti na tréning, alebo chcete vyprísť trénovať, príďte sa tam pozrieť, to je zase jedna z jednoduchých ciest, ako sa zoznámiť s tým športom. Príďte sa pozrieť, porozprávajte sa so zápasníkmi, s trénermi, zdieľajte nás na Facebookoch, na Instagramoch, čo každému proste pomôže, keď má trošku väčší dosah akoby tým pádom. A sledujte našu robotu. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte.